To 3, 4. V reči diaľničiarov sa tomuto hovorí ťažký zákryt. Jednou z verzií... Ďalšia vážna dopravná nehoda obmedzila premávku na diaľnici D2 v smere z Malacky sú tam, či tam. Ja, vy ste taký zlatý, vy ste môj prvý. Ešte to tam dúfam nebude. Či? Už som kedy však. Haló. Dobre. Michael Grežďo, televízia. Počuješ ma? Prestaň fúkať. Ráno prídeme do služby, každý ukáže, čo priniesol, kto priniesol medovníky, niekto nejaké linecké a teda si to tu rozdáme a urobíme si takú tú vianočnú atmosféru. Dobre, ostaneme s vami. Okolo 21. hodiny tak zavolali horskú záchranáru. Tu vo Veľkokrtíšskej nemocnici Joj. Po vychladnutí prichádza striebrenie, ktoré dá vianočným ozdobám ten typický lesk. 80 tón, to je hrubý odpad hmotnosti odpadu na Ružíne. Za mnou priplavil sa tu v uplynulých, v nasledujúcich. Tá zajtra bude, včera bolo. Motoristov v okolí Bratislavy čakajú tento víkend obmedzenia. Dobre, bodka. Tam som chcela dať bodku. Za jazdu bez vodičského preukazu si ma... Šoférkam a rodičom? No už to nepôjde. Šoférkam a vodičom radíme. Pri zneužití záchranárskej vodičky a sme do Sláviková piekla koláč, no. Ale toto ostáva stále problémovým a rizikovým. No, ešte za Pinďal. A to je prvá chyba, ktorú vodiči robia. Dobre, či? Geopolitika či vzájomný obchod v oblasti jadra a obrany, to boli témy cesty Roberta Fica. Po výsluchu ho prepustili na slobodu. Hľadali sme ho u jeho družky. Tam sa však už nedrží... Pred 4 rokmi napríklad v týchto miestach inštalovali prvú takúto búrku. Inštalovali ste búrku? K úrazu došlo počas rekonštrukčných. Trošku pomôže. Minimálne to pomôže, ale pomôže. Ďakujem. Fakt, sorry, ale... To pôjde do Silvestra. Videozáznam trval zhruba 10 minút a nahrávali ho zhruba... Videozáznam trval asi 10 minút a nahrávali ho... Rekonštrukčných prác. K úrazu došlo počas rekonštrukčných... Doštipnú, ty komare. To, čo piloti predvádzali na nebi, bolo fascinujúce a dýchberúce. Yes! Hovoríme o podchladení a ja mám tiež pocit, že som podchladený tu. Zuzana Pojedincová. Zahlúšim ťa. Práve dezorientácia. OK. Rozhodovanie trvalo... Ježiš, Janči, ja tu volá, čo mám, mňa štípe voláka včela, alebo čo tu tam môžeme... K úrazu došlo počas Práce pôjdu podľa plánu. Hanka, ďakujem za vyčerpávajúce informácie. To bola redaktorka Hana Liptáková. Môžeme? Je. Nám zostávali 4 minúty. A ja, že do prčic. Pod vašim vedením odohrala... Pardon. Napijem sa, toto vystríneme. Napijem sa aj ja. Počkaj, premyslím si to. Do prčic. V samom závere predvedli
Prievidžania. Je to také malé korene. Občas aj zázraky na počkanie. Marek, prepáč, Patrik, vidíš to? Dajme to ešte raz celé. Marek, do prčic, prepáč, Patrik. Prečo to nám vysvetlil asistent Boris Kytka? A prečo fúka, to mi kto vysvetlí? Do prčic. Ale keď prestane, ideme to okamžite urobiť. Za tretím súperom CD Vito Junior Do prčic. z Bitoli. A rozhodol sa napokon neexperimentovať. Do prčic. Ďakujeme, Martin Smrček, toľko druhý muž. Dnešných pretekov vďaka, držíme palce. Rok 2025 sa už chýli ku koncu a Do prčic. Z výškarského mítingu Banskobystrická Latka. Prajeme vám ešte pekný zvyšok. Dovidenia. Mrznutú hubu. Povedať, čo Kolega kameraman vás vôbec nepočuje, vy ho počujete? Ja nepočujem, čo poviete, ale tak sa všetci nepočujeme spolu. Pozdravujem túto slovenskú cenu. Ďakujeme krásne. Kolobežka. To ne. Pane Bože. Pre kresťanov sú duši... Počkaj, som ukázala prostredník, lebo... Ako sa cítiš? Cítim sa zvláštne. A to prečo to poklikáš? Že si povedal, že klikneš iba raz. Účastníci pilotného výcviku do národných obranných síl. Slovenská televízia. 10:30. Na jeseň bývajú. Nemáš predzvnutú panvu trochu? Narovnaj sa. Počkaj, nechám si gatu. Každý má jedinečnú gastro. Aj tak toto môže dopadnúť, ak sa za telefónom pozeráte do volantu. Si myslíš, že si to ešte pamätám? Prírodného snehu. Počkaj, fúka mi do ksichtu. Detská zdravotná knižka. Ale nemáš mikrofón zapnutý. Fakt? Posledná výzva pre cestujúcich spoločností. Nie sú... To je celé.